Automobilový trh bol v posledných rokoch doslova zaplavený malými, kompaktnými a lacnými športovými autami. Jedna automobilka však pritom nebola. Jediné, čo nám dokázala Toyota v danej dobe ponúknuť, bol pseudošportový Auris, ktorý mal najvyššie diesel pod kapotou. Mňa ako milovníka značky Toyota a ich športových aut to nesmierne mrzelo. Veď kde sú tie časy, keď mala Toyota v ponuke MR2, Celicu, Supru? Našťastie časy sa menia a tak ako sme volakedy slintali nad Celicou 6. generácie, tak dnes môžeme slintať nad GT 86. GT 86 odkazuje na AE 86 z 80. rokov. Čo však málo ľudí vie, je fakt, že toto auto odkazuje ešte na jednu legendu z portfólia Toyoty a nie je tým nič iné ako legendárna 2000 GT. Tých odkazov na toto auto je tu viac než dosť. Zoberme si len napríklad základnú koncepciu, to znamená motor pozdĺžne vpredu, náhodná zadné kolesa. Keď sa pozrieme aj na tvar celkovo tohto auta, tak vidíme, že je veľmi príbuzný práve 2000 GT a množstvo dizajnových detailov, ako je napríklad vibratie predného a zadného okna, tvar prístrojovej dosky a mnoho iných, to všetko odkazuje späť do histórie Toyoty. Vývoj GT 86 trval celých 5 rokov. Bežné auto zabere zhruba 2. Aj tu je vidno snahu konštruktorov automobilky priniesť na trh absolútne dokonalý a hotový produkt. Je to veľmi komplexné auto, o čom svedčí napríklad to, že manuál k tomuto autu má zhruba 600 strán. Tento konkrétne má 200, je to len ovládanie multimédií, ten druhý 400 stranový je o udržbe a prevádzke samotného auta. GT 86 je plodom dvoch rodičov, otec Subaru, mama Toyota. Otec dodal klasický 2-litrový boxer, ktorý poznáme napríklad z Imprezy. Mama dodala vstrekovanie, prípadne prevodovku, ktorú poznáme aj z Lexusu IS, prípadne z Toyota Alteza. Veľa ľudí tvrdí, že 200 koní je v tomto aute málo, ja však tvrdím, že nie je. Vtip je totiž v tom, že nie je 200 koní ako 200 koní. Najpodstatnejšie totiž je, koľko kilogramov každý kôň musí vláčiť so sebou. A ešte jedna pripomienka. To úplne najdôležitejšie je najmä to, ako tento výkon dokáže auto dostať na vozovku. A tomuto autu to ide skutočne výborné. Ak by vám predsa len bolo 200 koní po nejakom čase málo, nezúfajte. Športové divízie obidvoch automobiliek, teda u Subaru je to STI a u Toyota TRD, určite už teraz pripravujú vo svojej kuchyni nejaké špeciálne lahôdky a zlepšováky pre tieto autá. A tým sa dostávame k veľmi podstatnej veci. Toyota GT 86 alebo Subaru BRZ boli totiž pripravené ako open project, čo znamená, sú to dokonalé autá uvedené na trh, ktoré ale stále poskytujú obrovské množstvo miesta pre inovácie, pre zlepšenia, čiže jedným slovom, miesto pre ďalší aftermarket tuning. Ťažisko tohto auta je nižšie ako u akéhokoľvek Subaru alebo Toyoty. Je dokonca nižšie ako u Ferrari 458 Italia. A to už je slušné. Po naštartovaní motora vás prekvapí ten zvuk, ktorý je taký nejaký. Osobne som čakal niečo väčšie, niečo proste bublavejšie, tak ako to poznáme z Imprezy STI, ale asi by som mal prestať pozerať tie nadúpané japonské videá. Čo naopak naozaj chválim, to je táto perfektne vyskladaná 6-stupňová manuálna prevodovka, ktorá má svoj pôvod v Lexuse IS alebo v Toyota Alteza. Keby som mohol, jednu by som okamžite poslal do Francúzska, aby naučila miestnych, ako sa také prevodovky naozaj skladajú. Aj keď som fanúšikom automatických prevodoviek, musím povedať, že do tohto auta patrí jedine tento 6-stupňový manuál. Je jednoducho tak dobrý, že nemá absolútne význam tu dávať čokoľvek iné.
Počas jazdy na našich cestách, ktoré majú veľmi ďaleko od kvalitných, zistíte, že podvozok je relatívne tuhý, ale ešte stále je veľmi komfortný a veľmi dobre žehlí nerovnosti, ktoré sú na cestách. A musím povedať, že je relatívne tichý. Štandardom je pri GT86 samosvorný diferenciál, teda LSD, ktorý v kombinácii s výborným podvozkom, perfektným rozložením hmotnosti, prevádza na ceste takmer dokonale motokárové jazdné vlastnosti. Tu nám máte po celý čas pocit, že máte úplne všetko pod kontrolou. A na takýchto vlhkých cestách zrazu ani tých 200 koní a 205 Nm vôbec nie je málo. Naozaj platí, že kým to auto netočí aspoň 4000, tak ten motor prakticky nejde. Myslím, že toto auto mi padlo úplne ako uliate. Máte pocit už pri nasadaní do auta, že to auto si jednoducho oblečete na seba a postupom času zistíte, že ten výkon hrá druhé husle v tomto prípade. Pretože tie prvé husle hrá vynikajúci podvozok, perfektné jazdné vlastnosti a takmer chirurgická presnosť na ceste. Auto sa dá točiť až do skoro 7,5, čo je celkom postačujúce, aj keď teda poznáme motory, ktoré mohli točiť až do 9, ako je červené pole na tomto krásnom aute. Ale je úplne výborné, že tá stabilizácia a trakčná kontrola sa dajú vyplniť absolútne. Kým som tomu na BRZ-ku nerozumel, na Toyota GT86 sú k dispozícii v zásade 4 režimy, ale v podstate prvý a posledný, teda úplne všetko zapnuté a úplne všetko vypnuté, sú bežné veci pre mnohé auta, ktoré sú športovo ladené. Po týždni užívania tohto auta môžem s kľudom prehlásiť, že toto je jedno z najlepších aut, aké som kedy šoferoval. A do toho všetkého prichádza jedno z najlepších riadení, aké som kedy vôbec v autách zažil. Veľmi mi to pripomína tú klasickú školu, ako je Mazda MX-5 alebo Toyota MR2, prípadne Porsche Boxster. Čerešničkou na torte je posed za volantom tohto auta a pocit absolútnej kontroly, ktorý nad ním máte. Samozrejme, k tomuto prispievajú aj špičkové športové sedačky, ktoré sú už sériovou výbavou GT86. Veľa ľudí tvrdí, že 200 koní je na toto auto zúfalo málo. Ja však nie, pretože nie je 200 koní ako 200 koní. To najpodstatnejšie je totiž to, koľko kilogramov jeden kôň ťaha a akým spôsobom ich dostane na vozovku. Ťažisko tohto auta je veľmi nízko, je nižšie ako ktoréhokoľvek Subaru alebo Toyota. Je dokonca ešte nižšie ako má Ferrari 458 Italia. A to už klobúk dolu. Tá kontrola toho auta v zátačkách na hrane je úplne úžasná. To je chirurgický nástroj to auto, neskutočné. Cestičky ako Pezinská baba sú doslova stvorené pre auto ako je toto. V tomto prípade 1200 kg živej hmotnosti dokážete viesť po ceste s obrovskou dávkou presnosti a s radosťou, ktorá priam vyžaruje z tohto auta. Jeden z dôležitých aspektov práve pri Subaru BRZ a Toyota GT86 je ich cena, ktorá vyvoláva naozaj vášne aj na našom webe topspeed.sk. Maroš, cena na Slovensku je 32 000 eur. Myslíš si, že je to naozaj adekvátna suma k tomuto autu? Ťažko povedať, či adekvátna je alebo nie. Problém je v tom, že my sme tých ľudí dosť namotali na to, že to auto bude stať 25 až 27 tisíc. A ja verím, že ten údaj sme si nevycúcali z prsta, ale že vychádzal z nejakých indícií z Japonska alebo z Ameriky, kde sa o tom aute vedelo dlho vopred. My sme ľuďom motali hlavy 2 roky, že to bude za veľmi rozumné peniaze a v konečnom dôsledku je to drahšie o 5 litrov. Čiže to auto má konkurenciu, ktorá je lacnejšia v podobe Hyundai Genesis, ale to auto je oveľa ťažšie, robustnejšie a nie je také agilné ako toto. Čiže ja teraz neviem povedať, či je tá cena naozaj zlá. Možno keby tá Toyota GT86 prišla s cenovkou takou, ako má, ale predtým by sa 2 roky nemotali ľuďom hlavy, tak by to bolo asi v poriadku. Teraz všetci chceme, aby to stalo o 5000 eur menej. Viem aj info o tom, že ten jen má nedobrý výmenný kurz s eurom a aj kvôli tomu je to auto drahšie. BRZ-ko stojí nachlb presne ako stojí GT86. V konečnom dôsledku je to úplne to isté auto. Ty tvrdíš, že sú veci, ktoré by si vedel odpustiť.
Vieš, že to auto sa vyrába v dvoch verziách, respektíve v dvoch výbavách. Je to prémium, kde už si nedokúpiš dokopy nič. Nič, no. A ten základ v zásade, to by asi o 2000 eur lacnejší. Hej, no pre mňa osobne naozaj tu nie je potrebná v takomto aute dvojzónová automatická klimatizácia, xenóny, vyhrievanie sedačiek a bezkľúčový vstup a takéto prkotiny, ktoré naozaj môžem žiť bez nich, úplne v pohode. Čo ja by som možno naozaj prijal je to, aby Toyota aj na európsky trh priniesla verziu RC, ktorá má relatívne veľký úspech na domácom japonskom trhu, to znamená, že auto, ktoré si, ako správne povedal, vyzerá ako Fabia Junior, to znamená, príde na plecháčoch, príde bez akéhokoľvek interiéru a vychytávek typu klíma. Čierne drsné nárazníky. Čierne drsné nárazníky, nelakované, ale spĺňa základný účel, to je úplný základ pre tých, ktorí chcú postaviť nejaké auto na serióznejšie jazdenie na okruhu alebo na driftovanie. Tam samozrejme musí byť aj cenovka nižšie, ktorá je, myslím, že po prepočte zhruba o ďalších 4000 nižšie. Ale stále sa bavíme o aute, ktoré by stálo zhruba 25 000 eur, čo je už na celkom slušnej úrovni. Ja neviem, možno, že to nebude znieť pre tých, ktorí tie auta predávajú u nás OK, ale keď sa tie auta na trhu budú objavovať, alebo teda budú nejakých pár rokov, možno sa rozumné peniaze budú dať kúpiť. Tam bude ohromným problémom s tým nájsť dobrý kus, ktorý nebol už dvakrát buchnutý, trikrát opravovaný a v inzeráte sa bude tvrdiť, že to mal môj detko a bolo to celý čas garážu. Ja chodil iba do kostola, nefáčil ešte. Ja ale ešte jednu vlastne k tejto cene mám zaujímavú informáciu, že vo svojej dobe, teda zhruba niekde v roku 2005-2006, stala vrcholná verzia Toyota Celica s 1.8 VVT LI motorom, teda 192 konovým motorom, v plnej výbave zhruba 35 000 eur na dnešnú euromenu. A zoberieme si, že o generáciu novšie auto s výkonnejším motorom, s lepšími jazdnými vlastnosťami, s lepšou výbavou stojí 32 000 eur. To je teda prípad GT86. Z tohto pohľadu sa to nejaví až ako taká prehnaná cena. Ej, len netreba zabúdať na to, že medzičasom došlo k ohromnému prepadu cien vozidiel, pretože hot hatche bežne stávali na úrovni okolo 40 až 50 000 eur a dnes tie výborné veci kupuješ do 30 000. Do 30 000. Auta sa v roku 2010, myslím, prepadli cenovkou v podstate asi o jednu petinu a to treba zachovať aj pre toto auto, to nemôže byť vytrhnuté z kontextu. Takže v Toyote, ak pozeráte náš ukňučaný test, tak prosím, urobte niečo s tým. Zmeňte pomer medzi eurom a jenom. Zhrnuté a počarknuté. Toyota GT86 si viem naozaj dokonale predstaviť ako auto na dennodenné používanie a cez víkendy ho trošku potrápiť na okruhu. V tom by mi nezabránila ani spotreba, ktorá sa priemerne pohybuje na úrovni zhruba 7 litrov na 100 km. Stavte sa ale, že onedlho prídu ďalší výrobcovia s podobne upečeným autom. A viete prečo? Pretože Toyota im už recept ukázala.